Takže čaute, vítam vás pri tomto videu. V tomto videu si ukážeme, aké sú typy hráčov. Od úplného začiatočníka až po totálneho profíka. Ešte si musím nájsť nejakú plochu, na ktorej si to môžem postaviť, samozrejme, ten domček. Tak tu nie, či keby som preletel ponad more. No, toto sa mi celkom páči, toto miesto bude fajn. Čo poviete na to? Dobre? Dobre. Tak, teraz si musím nájsť drevo, ale kde je sakra to drevo? Toto nie. Toto chcem, áno. Úplný začiatočník. Takto vyzerá dom úplného začiatočníka, ale fuj, musí ísť preč. Nepáči sa mi. Aká je najrýchlejšia metóda? No, takže môžeme si ísť odstrániť tieto bloky, čo nám ostali. Aj tento dám už preč. Tak, a teraz ideme na bežného hráča, ktorý hrá pravidelne Minecraft. Ten postaví takýto dom zhruba, čo vám za chvíľku ukážem. Ale potrebujem na to si zobrať kameň. A to je zatiaľ všetko. Idem to kopať. Počkajte, vykopem základy. Ale prečo by som to kopal? Však, kde je to TNT? No, tu je. No. Na čo by som to kopal? Však máme TNT. No. Tuším, som si spravil viac roboty, ako by som to mal kopať ručne.
Tak takýto dom by postavil taký priemerný hráč, ktorý hrá bežne Minecraft. Kebyže sa veľmi nesnaží, tak by postavil takýto dom zhruba. Stačí to, je to pekné a netreba viac. Totálny profesionál, tento dom už bude dokonca aj zariadený. Sice pár detailov si tam opravím, ale to nevadí vôbec. A sme na konci tohto videjka. Daj odber a poďme dať aspoň tie 4 lajky na toto video. Dobre? Dúfam, že sa ti toto video páčilo. V ďalšom videu vám ukážem, ako sa stáva najdlhšia železnica v Minecrafte. Kto kedy postavil. Tak sa máš na čo tešiť. Ahoj!